Vítaj pri tomto tutoriáli, kde si spolu namalujeme tieto jednoduché čerešničky v štýle watercolor sketchingu. Je to veľmi jednoduché. Predlohu na stiahnutie, na prekreslenie, ak nevieš kresliť, si nájdeš u mňa v online akadémii a taktiež tam nájdeš aj môj vzorník farieb, aby si vedela sa lepšie v tom orientovať. Budem používať farby od Art Magico. Takže začneme veľmi jednoducho, napríklad môžeme použiť, ak budeš teda používať tie isté farby, napríklad karmín, taká ružovo-červená, ktorá je veľmi vodou zriedená. Začíname vždycky takou blečou farbou a na to vrstvíme, hej, pre tých z vás, ktorí ste sa ešte nestretli vôbec s akvarelom, absolútne. Fixku vždycky používame vodeodolnú, základné videá o tom, ako využívať, alebo respektíve ako využívať túto techniku práve watercolor sketchingu, kde používame akvarelové farby a fixky alebo túž sa nachádzajú vlastne v rôznych e-kurzoch. Vytvorila som si sadu asi neviem, možno takých 10 videí, kde som vlastne všetky informácie dala o tom, ako túto techniku robiť tak, aby sa človek pri tom bavil, aby to bolo jednoduché a bolo to akože aj finančne dostupné, ale nie je to o financiách, vždy je to o tom, že nastaviť si mindset, na to treba. Takže budeme používať aj takú rúžovo-červenú, ktorú budeme potom vrstviť a pridávať tmavšiu. No a ako zelenú ja som zvolila kombináciu Yellow Lemon a Leaf Green, takú trávovú zelenú. Najprv si dám vlastne takú túto zeleno-žltú na tie lístky aj na tie stopky. Okrem toho vrchu, hej, ten vrch budeme dávať hnedou. Tam najprv dávam, môžete dať napríklad red ochre, ak máte, je to taká žlto-hnedá, hej, by som to nazvala, alebo yellow ochr. Hej, neviem slovenské názvy a idem vlastne podľa toho vzorkovníka, čo som si urobila na základe tých farieb od Art Magico. Keďže toto není technika wet on wet, mokré na mokré, tak za každým počkáme, kým sa nám to usuší. Hej, samozrejme, na začiatku som nepovedala, používame malý štetec, aj v závislosti od toho, ako veľkú tú ilustráciu máme, hej, takže keď budeme ju mať na A4, tak jasné, že potrebujeme štetec, ktorý je hrubší. Používame štetec, ktorý je na akvarel, čím kvalitnejší, tým lepší, takisto aj čo sa týka papiera. Taktiež odporúčania na papier mám v online akadémii, v e-kurzoch, nájdete si tam aj rôzne iné free videá. Takže keď máme suché, dávame ďalšiu vrstvu tej, čo sme si vybrali ako základ tejto červeno-rúžovej, lebo čerešne sú, není z môjho pohľadu akože taká tá červená v tom klasickom zmysle slova, ako máme napríklad, že brilliant red, hej, ale už je trošku taká tmavšia, hej. Môžeme to urobiť také, že ležernejšie, že necháme tam nejaké biele priestory, jednak na odlesk, ale aj na ten okraj. Ak ste viac taký perfekcionistický, tak si to môžete vyfarbiť úplne. Je to na vás, ja som na začiatku s takýmto frivolným štýlom trošku mala problém. Obzvlášť keď som videla niektorých urban sketcherov, ktorí aj ten sketching robia fakt úplne taký, že totálne z môjho pohľadu taký freestyle, hej, že vôbec to není nejaké akože extrémne dokonalé a precízne. Ja tak spočiatku akože ma to iritovalo, ale potom som sa zbavila rôznych blbých návykov a akože s tým nemám problém, hej. Samozrejme, nekopírujete mňa, ale hľadáte si svoj vlastný štýl, tak ako to učím aj v online akadémii. Takže keď máme vlastne suchú spodnú časť, tak môžeme si dať ešte jednu vrstvu tej žlto-zelenej na tie lístky spokojne.
Ak máte suché alebo sa vám proste tá vrstva páči, tak môžete prejsť potom úplne že najtenším štecom. Toto taká kľudne 0 môže byť aj tenšie, hej, v závislosti od toho, akú máte veľkú tú ilustráciu, ale radšej pracujte s tenším štecom, ak to ešte nemáte proste nejak vymakané. Samozrejme, tipy na pomôcky sa tiež nachádzajú vo videách, v tutoriáloch v online akadémii. Čiže môžeme tam použiť takú olivovú zelenú, olive green na vrch tých stopiek a na lístky môžeme pridať už takú tú leaf green, takú tú trávičkovú zelenú bez tej žltej. Ja som ju dala len vlastne na tie okraje, ale snaží sa akože čo najviac ísť tak intuitívne, ale chápem, že na začiatku, keď sa človek niečo učí, tak je tam to kopírovanie väčšie, aby sa tá ruka vlastne naučila, čo má robiť, ako sa tá voda správa, ako tie farby fungujú. Tiež na rôznych papieroch rôzne vyzerá tá ilustrácia, to je tiež ďalšia vec, taký ďalší point, ktorý by som vám tu rada uviedla, je ten, že nebude to vyzerať rovnako, lebo ad 1 nepoužijete presne tie isté pomôcky ako ja, a 2 nie ste ja a nebojte sa, že to nebude vyzerať rovnako, pretože aj moje ilustrácie ja už neviem druhýkrát namalovať rovnako, ani sa už o to nesnažím, lebo proste mňa to nebaví, keď sa snažím niečo kopírovať, čiže aj keď sa učím od niekoho, tak ja použijem väčšinou obrázok tej ilustrácie, keď sa mi to páči a potom si to už namalujem potom podľa svojho. Takže keď máme suchú tú druhú vrstvu, tak môžeme dať ďalšiu vrstvu, ktorá už bude zase tmavšia. Hej, tmavšia je tým štýlom, že neriedíme ju tak vodou. Zase závisí od vás, hej, že ako presne to chcete mať. Takže môžeme si nechať niektoré miesta trošku blečie na tom, niektoré trošku tmavšie, aby nám to pôsobilo tak opticky, že tak trošku viac realisticky, ale pri watercolor sketchingu sa nesnažíme napodobňovať realitu, na to sú fotky. Hej. Celkovo som toho názoru, že keď malujeme, tak máme si to zachytiť ten moment podľa seba, ako to proste cítime a vyjadriť to tou malbou a nie kopírovať proste ten obraz pred sebou, ktorý vidíme. Ale aj také diela sú akože fascinujúce, keď niekto to tak dokáže. Áno, dá sa to namalovať veľmi realisticky, ale to už zase podľa toho, ako si kto dá fokus, hej. To tiež od toho závisí, potom nás to telo vedie. Takže vrstvíme dovtedy. Samozrejme ďalšia vec, tu máte taký ďalší tip, keď vlastne nanášame tú farbu, tak je tmavšia ako po zaschnutí. Keď nám tá farba zaschne, tak ona je ako keby trošku blečia, ako keď sme ju tam naniesli. Hej? Čiže preto sa až po zaschnutí rozhodujeme, že či dávame ďalšiu vrstvu alebo dávame nejaký iný odtieň. Hej? Samozrejme, keď sa vám nechce čakať pri sušení, tak kľudne použite klasický aj fén, hej. No, môžeme dať trošku tmavšiu, čiže môžeme napríklad tú leaf green, takú trávičkovú s nejakým tmavším odtieňom trošku skombinovať, hej. Čiže takto, keď máme tmavšiu, teda blečšiu farbu a chceme ju urobiť tmavšou, že dávame iný odtieň, napríklad tej zelenej, tak si tmavšej vždycky dávame proste len maličko. Hej? A po takých akože maličkých tej konzistencii, alebo ako to mám nazvať, pridávame, hej, aby sme to moc neprehročili a nemali to zbytočne tmavé. Tou tmavšou, hej, môžeme tu použiť, že napríklad do tej akože základnej, ktorú sme si použili, pridáme trošku nejakej, ja tu mám napríklad deep purple, alebo môžeme, aby sme docielili taký tmavší odtieň, môžeme tejto červeno-bordovej pridať aj z hnedej a zostane nám to tmavšie, hej. Pokiaľ nemáme konkrétny odtieň v tej paletke, ktorý by sa nám akože nejak extra páčil.
Ale tak treba si to samozrejme skúšať, hrať sa s tým a vždycky si testujeme tú farbu, aká vyzerá na vedľajšom papieriku. To som mohla povedať v úvode videa, ale nevadí. V ďalších tutoriáloch to spomeniem na začiatku. Keď máme všetko suché, aby sme si to rukou nerozmazali, tak môžeme tým najtenším štecom do toho vrchu, hej, kde máme tie stopky, pridať nejakú tmavšiu hnedú, kľudne napríklad burnt sienna, burnt amber. Len tak trošičku akože tak z vrchu, aby sme neprekryli tú plečiu farbu. Ďalej, keď máme už tie samotné čerešničky suché, tak kľudne ešte, ak sa nám tam niekde hodí, že by sa nám tam páčil viacej ten tieň, tak môžeme si ešte pridať ďalšiu vrstvu tej tmavšej, ktorú sme si treba použili konkrétne tmavšiu, alebo sme si do tej pôvodnej pridali nejakú hnedú. Samozrejme môžeme tmavšiu farbu robiť aj s pomocou napríklad čiernej, hej, ale tiež veľmi opatrne. Treba sa s tým akože vyhrať, hej, že človek keď sa dlhšie tomu venuje, tak už aj sám sa naučí, že keď kombinujem túto s touto, tak dostanem taký a taký odtieň. Stále je to proste o tom nájsť si ten svoj vlastný štýl. To je proste základ, lebo keď si človek v ničom nenájde svoj vlastný štýl, tak nebude spokojný a šťastný a naplnený a tým pádom tá činnosť absolútne nemá zmysel. Keď máme už úplne že vysušený hotový obrázok, že sa nám páči taký, aký je, tak potom môžeme použiť biele gelové pero a na niektoré miesta si urobiť také čiarky, že ako keby také odlesky, ak chcete, hej, ak nechcete, tak proste nemusíte. Ak máte nejakú hrubšiu fixku, alebo kľudne aj tú, ktorou ste si nakreslili vlastne ten obrys, ak ste si teda robili obrys, lebo možno ste rovno išli, že ceruska a k tomu potom farba, tak môžeme si niektoré miesta ešte zvýrazniť. Ja používam brush fixku, ale z toho sa proste treba tiež naučiť, aby človek vedel, že ako to zatlačiť, aby mu to nebolo až príliš hrubé, obzvlášť pri takýchto maličkých ilustráciách, ako je tento formát. Je to také, že treba mať na to už ten skill, ale nemusíte si to tam pridávať ešte nejaké tiene, ale dodá to trošku takú väčšiu plastickosť tomu, takú ako keby väčšiu realistickosť. To pridávam len tak akože, kde by teoreticky mal ísť tieň, ale viac menej je to také, že random, jak mi príde. Takže ďakujem, že ste si so mnou toto pekne namalovali. Ďalšie veci, materiály, rôzne iné workbooky, kreatívne transformačné výzvy nájdete v online akadémii, takže teším sa na vás.